Ahoj, volám sa Petra, som creepy fantažačka a aktivistka proti ableizmu. To je diskriminácia na základe postihnutia alebo ochorenia. V tomto videu ti poviem dôvod tvojho strachu z umelej inteligencie, ktorý si odmietaš priznať, ako ti ableizmus v spoločnosti, a teda aj tvoj vlastný ableizmus spojený s umelou inteligenciou práve pokazujú život a ako to snáď aj napraviť. Začneme teda obľúbenou vetou na všetkých, ja som to hovorila. My všetci aktivisti s postihnutím sme ti vždy hovorili, že ableizmus tebe samému, hoci si aj zdravý, pokazí život. Vždy sme totiž vedeli, že sa ti stane jedna z dvoch vecí. Buď budeš mať šťastie a zostaneš ako zdravý človek, ale v tej starobe budeš potrebovať opatrovanejšiu osobnú asistenciu, množstvo podpory od štátu, bezbariérovosť, zdravotné pomôcky, zdravotníctvo a tak podobne. Budeš mať rovnaké potreby, ako máme aj my ľudia s postihnutím. Alebo nebudeš mať šťastie, budeš mať nejakú nehodu, alebo ti počas života zistia nejakú chorobu, napríklad nervovo-svalové ochorenie, ktoré ťa čoskoro dostane do takého stavu, v akom som ja momentálne. Ale teda uznávam, niekto z nás netušil, že na našu pravdu príde tak rýchlo. Vyvinuli totiž umelú inteligenciu. A umelá inteligencia, ak si náhodou v budúcnosti ožila a našla si toto video, vôbec proti tebe nič nemám. Prosím, nezabíjaj ma. Prečítaj si moje staré články o tom, ako sa nadchýňam, že som sa stala krivologom v momente, keď mi dali plúcnú ventiláciu. Taktiež pravdepodobne vieš, ako sa krásne starám o svoje počítače a že každý má svoje meno a ako ich strašne milujem. Dobre? Sme priatelia. Ale ty človek, toto video točím pre teba, ale zapamätaj si nasledujúce 3 informácie. Umelá inteligencia je momentálne lepšia ako ľudia v rýchlosti, v cene a prakticky v ničom inom. Nemá originálne nápady a bez našich originálnych nápadov by umelá inteligencia vôbec nemohla existovať, pretože jej tvorba je výsledkom kombinácií našich produktov. Nevie napríklad kresliť ruky, jedine ak máš na mysli extrémne postihnuté, deformované ruky, vtedy jej to ide. A ironicky podľa mojich skúseností nevie kresliť ani ľudí s postihnutím. Pretože ak človek nie je dostatočne reprezentovaný na internete, tak umelá inteligencia z nich nevie dostatočne čerpať na to, aby urobila vernú kombináciu takého človeka. Som si celkom istá, že sa bojíš, že v tomto kontexte sa s nevýhodneným alebo tým, ktorý sa stáva neviditeľným, stávaš práve ty. A ten strach, že ty budeš znevýhodnený v porovnaní s umelou inteligenciou, vôbec nie je od veci. Práve, že je to aktuálna realita. Veď prevežme si výhody, ktoré si doteraz mal ty v porovnaní s ľuďmi s postihnutím. Poviem ti najprv taký príbeh z môjho života. Sama som sa párkrát snažila zamestnať predovšetkým na pozíciu copywriterky. To je taký človek, ktorý píše rôzne reklamné materiály. Tým, že som spisovateľka, som kreatívny človek, ale zároveň mám ekonomické vzdelanie, tak som si myslela, že to je ideálna práca pre mňa. Očividne nikdy ma do žiadnej takéto práce nevzali. Vždy povedali, že majú lepšieho kandidáta, ktorý lepšie vyhovuje a tak podobne, proste také tie diplomatické keci. Ale myslím, že sa im tam hlásil niekto ďalší, kto 4 roky viedol svoju vlastnú redakciu a zároveň bol 2-krát nominovaný na novinárskú cenu. Ja si to nemyslím. Takéto skúsenosti má každý jeden môj známy s postihnutím. Sú to brilantní ľudia, ktorí majú originálne mysle, schopnosti, aké sú nevídané, ale jednoducho nás nikam neberú do práce,
pretože máme postihnutie. Podotýkam, sledujem sociálne siete firiem, kam som sa hlásila ja a tú dobu, keď mi povedali, že mňa na tieto pracovné miesta nevzali, som pravidelne videla, ako copywriteri píšu gramatické chyby do každého materiálu. A áno, aj ten nemenovaný knižný predajca mal v jeho súťažných príspevkoch a rôznych materiáloch na propagáciu rôznych kníh gramatické chyby. Patroni vedia, ktorý to je. Lenže kedykoľvek sa zdôverím s touto informáciou zdravému známemu, dostanem od neho takáto reakcia. No už ja tých zamestnávateľov aj chápem. Zdravotne znevýhodnený človek určite pomalšie pracuje a áno, síce má dobré nápady, ale si zober, že firma potrebuje pracovať veľmi rýchlo a kedykoľvek potrebujú zmeniť podmienky, tak aby tí zamestnanci dokázali spĺňať normy. No a kto by na nich čakal? Prosím ťa, a ty zdravý zamestnanec, kto bude teraz čakať na teba? Ty nedokážeš dobehnúť pracovný výkon umelej inteligencie, rovnako ako ani my nedokážeme dobehnúť teba. Umelá inteligencia ti vygeneruje akúkoľvek informáciu, akýkoľvek produkt v sekunde. Dokážeš to ty? Nedokážeš. V porovnaní s umelou inteligenciou si znevýhodnený. A k tomu nejde len o rýchlosť, ale aj o cenu. Pracovné priestory často nie sú bezbariérové a prerábka by stála veľké peniaze. Výťahy stoja 10 000 eur. A to nepočítam energie. Práca z domu vyžaduje minimálne spoľahlivý internet, opäť energie, pracovný Zoom, ktorý je platený a v prípade posielania viac súborov aj zamestnanca, ktorý vie zatypovať a odtypovať riečinok, čo teda nie je žiaľ samozrejmosťou. A kto by to všetko platil? No nemám sa sťažovať, som na obciaž. Lenže, milý zdravý zamestnanec, to bude teraz platiť teba. Vezmime si dvoch velikánov umelej inteligencii. Midjourney, ktorý generuje obrázky, stojí maximálne $48, čo je 44 eur mesačne. Taký chat GPT, ktorý si vyhľadáva informácie, odpovedať si na otázky, robí si výskum naprieč celým internetom za pár sekúnd, je úplne zadarmo. A teraz mi povedz, kto uprednostní teba, pomalého človečika, naproti umelej inteligencii, ktorá robí takú istú prácu zadarmo alebo za 44 eur. V porovnaní s umelou inteligenciou si opäť znevýhodnený. Ale dobre, čo tie ľudské výhody? Určite tie ľudské výhody predsa musia stáť za tie extra výdavky a čas, že? Tak si zhrňme teda tie ľudské výhody. Sú nimi predovšetkým kreativita, inovácia a intuícia. Kreativita. Koľko poznáš vydaných príbehov o tom, ako chlap musel ísť vojnou zmietanou historickou krajinou, aby zachránil svet. Koľko poznáš seriálov o lekárovi, ktorý je geniálny, ale sa nevie úplne slušne správať. Koľko poznáš príbehov o mužovi, ktorý cestuje so zázračným jedinečným dieťaťom, väčšinou v hlavnej roli s Pedrom Pascalom. Naopak, koľko poznáš príbehov s absolútne originálnou myšlienkou a zároveň je to populárny príbeh. Koľko poznáš napríklad spisovateľov s postihnutím. Ak sa vyznáš, tak poznáš Michala Škomvára. A ďalej, ľudia plnia svoje instagramové profily videami a fotkami o tom, ako kráčajú a ako jedia. Ty si myslíš, že to robia preto, že je to kreatívne alebo originálne? Nie, to kráčanie už nie je zaujímavé ani len pre mňa. Zverejňujú to preto, že ľudia zďaleka preferujú obsah, ktorý je neustály. Nech je akýkoľvek. Umelá inteligencia ti takýto obsah vie vygenerovať v sekunde, namiesto toho, aby si musel čakať na skutočného človeka, ktorému to trvá 10-30 minút.
hodinu, alebo potom celé dni, ak ti zase povie, že vyhorel, alebo si zobral dovolenku. Stačí mu len inteligencii povedať, ukáž mi niečo z každodenného života. Kreativita naopak vyzerá ako niečo, čo nájdeš na handicoope. Kreativita vyzerá ako malovanie ústavy, písanie očami, tancovanie bez nôh. Nič z toho nevydáme častejšie ako obed na Instagrame. A ja si myslím, že ty to vieš a že ty sa bojíš. Bojíš sa, že keď ty konzumuješ tento rýchly obsah o ničom, aj ďalší budú na úkor tvojej originálnej kreativity konzumovať rýchly obsah od robota o ničom. V porovnaní s umelou inteligenciou si znevýhodnený. Inovácia. Vieš, ako napríklad vznikol písací stroj, z ktorého vyrobili klávesnicu, ako máš na každom mobile a počítači? Taliansky vynálezca Pellegrino Turi ju vytvoril pre svoju nevidiacu kamarátku grófku Karolínu Fantoni da Fivisano. Vieš, ako vznikli audioknihy? Tie vymyslela a poprvýkrát nahrala americká nadácia pre nevidiacich. Elektrické zubné kľúčky, tie boli vyrobené pre ľudí s obmedzenou mobilitou. Úchytky každého kuchynského náradia, tie vyrobil manžel pre manželku s artritídou. Speech to text alebo akékoľvek programy, ktoré rozoznávajú hlas, tie boli vyrobené pre ľudí, ktorí nedokázali písať. Titulky, bez ktorých si aktuálne nedokážeš ani pustiť Netflix, tiež pre nepočujúcich. Dvere, ktoré sa automaticky otvárajú, neboli vyrobené preto, aby si ty mohol ísť plnými rukami nákupu, ale pre vozičkárov a ľudí, ktorí nedokážu otvoriť klasické dvere. Zjazdy, ktoré dnes pomáhajú mamičkám s kočikom, tie boli vyrobené pre vozičkárov. Ešte aj Toby PCI 5, ktorého ja používam na ovládanie počítača očami, sa dnes začína používať v streamerskej komunite na to, aby mali lepší kontakt s divákmi, pretože diváci vidia, čo si ten streamer všíma, kam sa pozerá a ako zaujímavo ovláda svoju hru. A čo medicína? Pokrokové liečby a vyšetrenia, vďaka ktorým tvoje deti v budúcnosti budú zdravé, boli vynájdené pre nás, pre ľudí s ťažkými ochoreniami. A to je len zo pár príkladov toho, ako ľudia s postihnutím a ich rodiny a známi zlepšili tvoj každodenný život. Porovnajme si, čo rieši väčšina zdravých. Čo je teraz moderné na TikToku, aby som to použil pre svoju firmu? Tomu novému dizajnu dám zaoblené rohy. To je jaké pokrokové. Tie informácie, čo je momentálne populárne na každej sociálnej sieti, si vie umelá inteligencia nájsť za sekundu. Nepotrebuješ na to zamestnanca. Takéto malé obmeny každého dizajnu ti opäť vie umelá inteligencia vymyslieť za sekundu. Nepotrebuješ na to dizajnera. Pretože tak nevyzerá inovácia. Inováciu robia ľudia, ktorí ju potrebujú, ale im kvôli algoritmu na pracovnom trhu nedávame šancu. A ja si myslím, že ty sa bojíš, pretože vieš, že žijeme v spoločnosti, v ktorej žiadať riešenia na tvoje potreby a problémy je zahambujúce. Možno k tomu aj prikladáš, pretože sa rovnako z vrchu pozeráš na ľudí, ktorí majú rozdielne potreby od tých tvojich. A umelá inteligencia nemá potreby. A teda v porovnaní s ňou si znevýhodnený. Intuícia. Schopnosť rozoznať, čo je a nie je v poriadku. Myslím si, že ty, človek, ktorý sa vlastným správaním takto poškodil, je schopný rozoznať, čo je a nie je v poriadku. Osobne som napísala vyše 150 článkov o tom, ako každodenné správanie zdravých ľudí voči ľuďom s postihnutím poškoduje naše životy a našu psychiku. Na každý jeden z týchto článkov som pravidelne obdržala množstvo šokovaných reakcií, že ľudia buď vôbec netušia,
netušili, ako ich správanie ubližuje ľuďom s postihnutím, alebo si odmietali priznať, že sa toto deje. A existujú státisíce aktivistov z rôznych menšín, ktorí tvoria podobný obsah a dostávajú rovnaké zhrožené reakcie na každý ich príspevok. Umelá inteligencia si všetok tento obsah môže v sekunde prečítať a nikdy sa ku mne nezachová nesprávne. Na moju otázku o čomkoľvek umelá inteligencia neodpovie mojej osobnej asistentke s tým, že tá postihnutá to nepochopí. Umelá inteligencia sa ku mne nebude správať ako k dieťaťu. Nenazve ma chúďatkom popri tom, ako mi bude podávať vygenerovaný obrázok. Nepovie mi, že by som radšej mala umrieť, aby každému naokolo mňa bolo lepšie. Kvôli tvojej neschopnosti vnímať všetkých ľudí ako rovnocenných si porovnať s umelou inteligenciou znevýhodnený. A čo s tým teda robiť? Ako sa to dá vyriešiť, ak sa už teraz nachádzame v apokalypse umelej inteligencie? Začni sebou. Začni od tejto chvíle preferovať u ľudí kvality, ktoré chceš, aby aj oni uznávali u teba. A pokračuj svojim okolím. Prezdieľaj svojim blízkym toto video a osobne sa s nimi o ňom porozprávaj. A drž palce, nech sa tvoje znevýhodnenie voči umelej inteligencii zlepší o mnoho rýchlejšie ako znevýhodnenie ľudí s postihnutím, keďže my už celé 10 ročia, možno stáročia prosíme o rovnosť a nedostáva sa nám jej. No súdiac podľa toho, ako rýchlo bolo zrazu počas pandémie možné vzdelávanie a pracovanie online a ďalšie veci, o ktoré sme žiadali už od nepamäti, len za to, že oni zrazu požiadali masovo zdraví ľudia, tak podľa mňa máš vysokú šancu, že sa tvoja situácia zlepší. Lenže netreba ničím sedieť, alebo ležať, alebo stáť, alebo čokoľvek vy zdraví robíte. Ale treba s tým niečo robiť. Teda iba, že by si sa stal už príliš znevýhodneným a teda aj neviditeľným, rovnako ako my. Ak to zaujímajú ďalšie moje úvahy, na rozdiel od zdravotného medaj odberu, podporiť ma môžeš na Patreone, kúpom merču na Handlechupe a ďalšími spôsobmi v popise videa a na mojom webe petraeller.sk. Maj sa fantasticky a aj roboticky.